Kontemplácia ľuďom, ktorých mám rád. Prišli sme život žiť. A opäť jedno leto v mŕtvolkách bronzových pod bezlistnosťou stromov. Prišli sme život žiť. A opäť jedno leto v hladinách kaluží svoj zánik zrkadlí. Strnisko píska. Pesnička zastarala, ako by zosna zabučí. Povedz mi, mama, čím si ma napájala v tom svojom sladkom náručí, v tom spánku hlbokom, v tajomnom lone svojom? Čím si ma kojila? Radosťou? Nepokojom? Vidinou ľúbosti strných, jak hroty beží? Je lások bez hraníc, nevedze bez medzí. Však tvojmu synovi do srdca marec sneží na miesto nevedzí. Ako dva kamene ho oči k zemi vážia. Ešte sa stonom hlási ohnisko čmúdivé. Akú to silu v prstiach nosila si, že pred krásou ma na kolená zdáža v bolestnom údive. Tak spieva človek. A v jeho slove, ako by k dažďu chýlilo sa. Na lemovanie úst sa zviezli prvé kvapky. Zlik, rosa, rosa. Len rosa na slovku, jak slza na okvetí, ktorou sa ráno rozcíti. Minútka neškodná, do vety zabodne ti prv, než ju časnosť uchytí. Na tichej nôte sa trasie slza malá, jak zrnko prachu na lúči. Povedz mi, mama, čím si ma napájala v tom svojom sladkom náručí? Hľa praská hrudník nad srdcom, ten odev je už tesný, ten odev škrtí bezmála. Povedz mi, mama, čo bolo v tvojej piesni, čo si mi dávno spievala? Spieže v nej zvonili? Či tráva modlila sa so šijou štíhlou, sklonenou? Slniečko, daj nám dnes na zemi chlieb a pokoj pod zemou. V tej piesni voda zurčala a jagali sa spolny. Ako ju vyslovím? Hľaď, mama, tvojmu synovi sa v očiach leto vlní a špliecha klásový. Do zrna vyhnal čas, čo čas v nás rozosieval. Tak spieval človek. Vážená pani riaditeľka, milí vyučujúci a spolužiaci. 4 roky, niekoľko desaťročí v trvajúcom živote človeka, doba pomerne krátka, ale zároveň dosť dlhá na to, aby v nás zanechala nezabudnutelné spomienky. Áno, spomínanie. Už iba to nám zostane pri vyslovení slov stredná škola. Spomienky na to, ako sme tu podobne pred 4 roky nervózne postávali a v duchu sa sami seba pýtali, čo nás tu bude čakať. Dnes cítime rovnako zvláštnu nervozitu, no tá netkenie z neistoty, ale zo zdesňujúceho pocitu, že v tento deň sa niečo končí. Končí sa obdobie krásnych bezstarostných dní. Áno, dnes si to uvedomujeme tak, ako ešte nikdy predtým. Že keď sme sa počas tých 4 rokov sťažovali, aké to máme my študenti ťažké, nebolo to nič v porovnaní s tým, čo nás čaká. Čaká nás skutočný život, ktorý preverí, ako sme si osvojili to, čo ste do nás, milí učitelia, vkladali. Určite to nebude previerka vedomostí, ale aj ľudských vlastností, ktorých príkladom ste boli. A naše tínežerské ego nám nedovolilo podvoliť sa. Aj v týchto chvíľach sme si vás vážili a obdivovali vás. Cenili si vás preto, že nás máte radi takých, akí sme. Za to všetko a o mnoho viac, čo sa ešte ukrýva medzi týmito riadkami, vám celého srdca ďakujem. Vážený pedagogický zbor, milé abiturientky a abiturienti. Ľudský život je ako pestrá mozaika pozastávajúca z viacerých období života človeka, ktorý plyne ako